Máme pre vás peknú indíciu a tá je... Občas sú aj pred vašimi dverami. Exekutory. Exekutory. Mám rád prsia. Adrenalín ako naozaj. Streľba ako naozaj. Pri streľbe je adrenalín, ale... Yeah. Keď na teba mieria. Slavná česká moderátorka, veľmi krásna, ano? Veľmi sympatická a moderuje v telke. Čože? Teresa Pergnerová. Že by to bola Teresa? Incognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.